Ahoj, čau kamarádi. Ja som síce nemal v pláne natáčať video, že ako vyrábam takúto ohrievacú podložku a nemal som to v pláne preto, lebo jednoducho, keď niečo také vyrábam a ešte sa pritom nahrávam, tak mi to zaberie mnohonásobne dlhší čas, ako keď to robím bez natáčania na mobil. Jednoducho musíte skontrolovať, že či ste to nahrali správne a tak ďalej a tak ďalej. Čiže z tohto dôvodu to nechcem nahrávať na mobil, keď niečo vyrábam. Napríklad výroba tohto tu zariadenia mi možno zabrala 5 hodín, ale keby som to nahrával na mobil, tak mi to zoberie aj niekoľko dní. Takže asi toľko k tomu. Ale zároveň som si povedal, že keďže nevydám niekoľko dní žiadne video, tak možno by bolo dobre si ukázať, že na čom som práve pracoval a akú technológiu výroby som použil. Je to ohrievacia podložka, niečo také kúpite aj v Číne, respektíve kúpite len hliníkový masív, ani nie je to masív, je to len hliníkový chladič, alebo ako to nazvať, je tam nejaké topné teleso, ale väčšinou sa to predáva 200 na 100, čiže je to menšie. A hlavná nevýhoda týchto čínskych vecí, ten najväčší formát stojí asi 15 eur a hlavná nevýhoda tohto je, že to má len 260 stupňov. Čo na bežné veci možno postačuje, napríklad keď chcete vypojkovať nejakú tú ledku z hliníkového plošného spoju, tak na takéto veci to bude postačovať, ale keď chcete použiť to na niečo masívnejšie, to znamená, že máte takýto hliníkový plošný spoj, ktorý je prichytený na nejakom chladiči, tak tie 260 stupňové podložky budú jednoducho slabé. Tak preto ja som sa rozhodol, že si vyrobím niečo podstatne výkonnejšie. Odhadujem, že toto by mohlo mať teplotu minimálne 350 až 400 stupňov. Neviem, ešte som to nemal zapojené, ono to nie je ešte dokončené. Samozrejme, musím si to strieknúť nejakou tou farbou, zapojiť si to a musím tam pridať ešte nejakú tú izoláciu. Ono je tam sklenená vata, ale musím si tam prilepiť ešte pomocou tohto silikónu do 350 stupňov si tam musím prilepiť hlavne na tie kraje nejakú sľudovú podložku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je tam ešte dosť veľa práce, aby som to dokončil. Takže my si to len tak v rýchlosti ukážeme, že ako som to vyrobil a akú technológiu používam. No, môžeme si to rozobrať. Čiže nepoužil som žiadne CNCčko, nepoužil som ani stojanovú vŕtačku, použil som len toto hrebedo malé. Nepoužil som dokonca ani tyk, len obyčajnú zváračku, obyčajné elektródy. Čiže fakt to zvládne podľa mňa každý doma vyrobiť. Takže ideme si to rozobrať. Toto nemám ešte zapojené, samozrejme. Tu ešte potom príde pravdepodobne nejaká riadiaca jednotka, len ešte neviem, či to bude vôbec fungovať, tak zatiaľ som nič nevyrábal. Tá riadiaca jednotka musí byť samozrejme oddelená kvôli tej vyššej teplote. Ja nepredpokladám, že toto bude mať veľmi nízku teplotu, aj keď to je odizolované, ale predpokladám, že to bude mať určite aj 100 stupňov. Záleží, že na akú teplotu bude mať nastavenú túto platňu. No, čiže ideme si to celkom rozobrať. Samozrejme, ja si to ešte prebrúsim, strieknem nejakou farbou. Sice nemám žiadnu špeciálnu farbu, použijem obyčajný sprej, ale budem dúfať, že sa z toho nebude jednoducho dymiť. No. Takto vyzerá znútra. Na výrobu tejto krabice oceľovej používam technológiu, ktorú som už niekedy ukazoval a je to vlastne, že to vyrobíte z jedného plechu. Toto je len nejaká šablóna, ktorú som si najprv vyrobil. Tu si samozrejme to narežete a následne si to takto ohýbate. No, to isté urobíte s plechom, len tie drážky musia byť pomerne široké. Ja som použil 1/2 kotúč, toto je jednotka plech, ale ešte som to zobral potom pod 45 stupňovým uhlom, lebo keď to ohýbate, tak jednoducho ten materiál tam prekáža.
Čiže jednoducho si vyrobíte drážku a potom to zoberiete ešte pod 45 stupňovým uhlom. Musí sa to tak ohnúť, aby tie hrany boli takéto ostré. Čo mne sa podarilo? Toto som zváral len pomocou obyčajných elektród. Nie je to problém zváriť aj jednotku plech. No, čo sa týka tohto tu, tak to som vyrobil z nejakého hliníkového chladiča. Ten chladič nebol na to vhodný, lebo jednoducho mal tam diery, takže musel som tu dať ešte takýto hliníkový plech a dúfam, že to bude fungovať dobre na ten prenos tepla. Špirály som tam použil 350 W, 115 V. Musím si to ešte samozrejme zapojiť, čiže musia sa tie špirály spojiť do série. Čiže tu to musím spojiť a tu si to musím nejak vyviesť vonku. Čiže tu je nejaká sklenená vata, tá je na vyššie teploty. Z hodou okolností mal som doma takúto vatu. Naozaj tá zvláda fakt veľmi vysoké teploty, cez 1000 stupňov. A vidíte, že tie ramena som odrezal, lebo sú tam zbytočné a zbytočne by sa tam prenašalo teplo. Čiže ja si teraz tu nalepím tú sľudovú podložku aj tu niekde pomocou tohto silikónu, ale ešte predtým si to nastriekam. No a ja si myslím, že môžeme si to otestovať, či to dosiahne naozaj tých 350 stupňov. Teraz vám ukážem, že ako plánujem vyrobiť tú vnútornú izoláciu. Čiže je tu sľudová podložka. Tu príde ešte jedna vrstva, ale najprv si tam musím dať túto časť dovnútra. Čiže nanesem si tam silikón. Nanesem si tam silikón a pokúsim sa to dať nejak dovnútra. Ako som spomínal, ten silikón je na 350 stupňov. Stačil by silikón aj na nižšiu teplotu, podľa mňa. No a teraz to nejak tam musím dať dovnútra. Čiže táto strana je vrchná. Nevadí, keď to trochu zasviním. Tak. Výborne. Výborne, tu sa vsunie tá špirála, samozrejme, toto ešte musím skrátiť. No a tak, čiže ja si to idem dokončiť a už si len to vyskúšame. Mám to zapojené a samozrejme na prvom mieste je bezpečnosť, čiže ochrana tam musí byť. Čo je zaujímavé, tak tie čínske moduly nemajú zeleno-žltý a pritom sa to napája normálne z 220-230 V napätia sieťového. No, tie káble sú samozrejme silikón, čiže žiaden požiar tam nehrozí. A uchytenie nebudem tu riešiť, lebo tu ide aj tak ten modul, v ktorom sa to potom uchytí. Teraz si tam dám len čokoládu a ideme si to napojiť. Samozrejme, ešte predtým si to zakvitujem. Tak a konečne je tu záver videa, čiže finálny test. Mám tu nejaký ten cín, už vidíte, že je to totálne prepálené. Neviem, či to vidíte na videu, ale už sa začína dymiť z týchto častí. Aj to mení farbu, ale to som predpokladal, že tá farba sa jednoducho musí vypáliť. To nevadí. Už to mám zapnuté minimálne 20 minút a postupne som pridával ten výkon. Skončil som na 500 W výkone, čiže 195 V. Teoreticky to má mať 700 W, ale nebudem pokúšať osud. Čiže ideme si zmerať tú teplotu. No, je tam 400, cez 400 stupňov tam bude. Čiže myslím si, že aj 500 stupňov by to v pohode dosiahlo. Len je to dosť masívne, čiže oproti tým čínskym hovadinám sa to podstatne dlhšie nahrieva, lebo je to fakt masívne. Ale zase má tu veľkú akumuláciu tohto tepla, zotrvačnosť. Môžeme si vyskúšať cín. Nádhera.
Neviem, ako to bude mať životnosť, lebo to som neurobil dobre, lebo teraz si ten cín totálne prepalím. Neviem, ako to bude mať životnosť, lebo tie špirály predsa len nie sú na to určené. Ja som ich prichytil cez tieto skrutky a sú tam použité podložky, čiže nie je tam až také pnutie, ako človek by si mohol myslieť. Ja to vidím, že to nemám v rovine. Nevadí. Čiže neviem vám odporúčiť, či si niečo také doma vyrobiť alebo nie, lebo netuším, že aká tam môže byť životnosť. Ale sami vidíte, že je to mnohonásobne výkonnejšie ako tie čínske veci. Ja si myslím, že 500 stupňov v pohode. Keby som to dal na maximum. No, takže z tohto videa to je všetko a čus pri ďalšom videu.